mali ste pravdu s tou kvalitou toho zvuku, najmä pri jazde pri vyšších rýchlostiach, že ma nebolo počuť, respektíve viac bolo počuť vietor. Neviem, čo sa tam stalo. Akože je pravda, že som ho prestával, pretože som si cez zimu čistil prilbu, tým pádom som to celé musel rozobrať a dával som to tam na novo. A je možné, že som to dal ináč. Teraz som to trošku posunul, tak som vedavý, že či to bude horšie alebo lepšie. Dúfam, že horšie to už ani byť nemôže, lebo to bolo dosť zle. Tak veľmi pekne vám ďakujem za spätnú väzbu a budeme ju čakávať aj tentokrát, že uvidíme, čo teraz. Neviem, tak tam je jeden nápad, do Bardejova, na Humenné, kde chcete ísť, ja neviem. Pôjde takto prvý a pôjde. Klasika. Ohoho. Díky, bratu. Čo to je, 50-ka? Ja som zachránil život. Nešiel by som do 80, ne? Tam, keď merali, sme mali dobré šťastie. Tam som bol rozbehnutý. A kde je ten? O, ten tot. Jeden s orientačným nezmyslom zavola druhej s orientačným nezmyslom a sa máte dohodu, kde sa stretnúť. Akože by sme sa stretli tak v Kanáde najskôr. Hovorili na Prešovskej na OJK-ke. Iná tu není? Nie. Tá kde je? John Dakadisky sa tu išiel, či čo? Ja neviem, ja mu nerozumiem. Ty si nemožný? Dzeši! No určite. Ježišmária. No tak už poď na Prešov a sa stretneme na výpadovke už z Prešova, lebo my sme na OMFalke na Prešovskej, lebo tak mi Maťka povedala. Nie, vy ste obi dvaja diliny. No určite. Ako ťa poznám, určite nie. Tak tanečnička. Pozri tu, jak som napraskal do... Čo mu vadila tá lampa? Jak? Prečo? To Prešovčata tak, hej? Povedne si ešte... Tyrana žena. Ako boli sme, fungovalo nám to. Nejak svojím šitom. Ale s Čínou to ide. Ale teraz nie. To tu na mňa brecha. Aj. Som sa, že ty. No čo vy obliny? Ten je jaký zlatý. Na to si tu ty! To strašne vozí. No jasne, že idem po dierach, ja som debil. Som to asi doba bral celú cestu. Som si teraz všimol, že som mal nastavený gain na mikrofóne na 6. Zvyčajne mám nastavené na 3. Uvidíme, čo si budem vedieť potom spraviť. A bude tam veľa šumu. Haló?
Bože môj. Šikovnosť moja, neopúšťaj ma. To sa len v Prešove môže stať. Ty si za mnou? Tak tu máš byť. No. Dodávko ideme. Poď. Pozri, sajtka. To sú šéfovia. Jak? Nie je tam Poprad. Prečo? A nám netreba ísť. Tam nám treba ísť. Doľava. Kolečko. Čo to sú za finty, more? Kešmarku si nás robia srandu. Tu, skade nám pes vybehol. Pamätáš si? No tu sme brzdili. Tu sme brzdili. Tu si pískal. Chlapci. Čo, a teraz ich nemôžeme predbehnúť? Hasičov. Alebo hukajú. Ale idú jak lekváre. Tak poďme teda. No. Je to kamarát. Byť zrazu poctivý. Čo? Uzavretá cesta? Na Spišské Vlachy? Prečo? A teraz, tak vieme to obísť poza hrad cez Žehru. Čo ich tam uzavreli? Erud, bratu. Na mňa kýval. Neviem, kto to bol. Fanušiky. Pozri, aká cestička. Somare! Kúpen na Somare! Nejde sa ku ním postaviť, urobím ti fotku spoločnú. Aha, fakt sú zore, ty. Kokos, policia. Doľava my ideme. Fakt to tu stražia. Nejakí bratia. Si podpalila les? Kúkaj tam. Však toto, a čo mori no maje pri tom, vidíš napravo plamene, ty kokos. Však to je železnica tam.
Aha. Kokos, tam fakt horí. Ty vole. Aha, tam sú hasiči. No, pani še modlí tam pána beka. Kokos, rýchlo prejdeme, potom už neprejdeme. Čo tu máme požiar? Čo ti dziga? Ty! Počuješ, že to nám bude... To my budeme cítiť, ale kamo. Abo poď, prejdeme, kým sa tu nerozšíri, tam poď, idú. Poď, prebehneme, ty kamo, za tie plamene siahali až... No, sa nadýchnem veľmi. Kokos! Fuj! Toto ne, však tu je celé vypálené. Toto fakt asi muselo byť z vlaku. Bo taký náklad, ak išiel, kto vie čo, a jak hovorí, že celý čas môžem, iskry mu hádzalo. No ale to pozeraj dneska spraví, mi potom pošli link, alebo čo, či náhodou to tak kde nezachytíš. Že toto je... Tá polvýchodného Slovenska môže popri trati hory. Však tam plamene boli nové, však tí hasiči tam kalám dolu. V tých plameňoch boli vlastne. Vladík. Servus. Neverím, že zelenú sme dostali. Maťka vybavila určite. Dneska kvôli nej celý les zhorel. Skôr sme sa rozbili na jednom aute. A to vám pre istotu neukážem. Záživné to bolo, záživné. Zejď, zeš tam. Kus. Díky pekne, Maťo. Stoj matky, ty, Zedu.